Pán s vámi. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Už mnohí sa pokúsili za radom vyrozprávať udalosti, ktoré sa u nás stali, ako nám ich odovzdali tí, čo ich od začiatku sami videli a boli služobníkmi slova. Preto som sa aj ja rozhodol, že ti to vznešený Teofil po dôkladnom preskúmaní všetkého od počiatku verne radom opíšem, aby si poznal spoľahlivosť učenia, do ktorého ťa zasvetili. Ježiš sa v sile ducha vrátil do Galilei a chýr o ňom sa rozniesol po celom kraji. Učil v ich synagógach a všetci ho oslavovali. Prišiel aj do Nazareta, kde vyrástol. Podľa svojho zvyku vošiel v sobotu do synagógy a vstal, aby čítal. Podali mu knihu proroka Izajáša. Keď knihu rozvinul, našiel miesto, kde bolo napísané. Duch Pána je nado mnou, lebo ma pomazal, aby som hlásal evanjelium chudobným. Poslal ma oznámiť zajatým, že budú prepustení, a slepým, že budú vidieť. Utláčaných prepustí na slobodu a ohlásiť Pánov milostivý rok. Potom knihu zvinul, vrátil ju sluhovi a sadol si. Oči všetkých v synagóge sa upreli na neho a on im začal hovoriť. Dnes sa splnilo toto písmo, ktoré ste práve počuli. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaní v Kristu. Tak, zo srdca som tak myslel na vás počas dnešného dňa. Mal som si dvakrát adoráciu pri Ježišovi v káplnke na fare s požehnaním. A som tak prosil, tak premodlíval som vás, snažil som sa, Bože, ty vieš, kto to bude pozerať i kto príde na svätú omšu. A my všetci vieme, že naozaj máme veľké rezervy. To, čo máme, máme hriechy. A ja, aj vy. A to, čo potrebujeme Ježišovi, práve naše hriechy, našu slabosť, našu biedu. Aby nás Pán mohol naozaj uzdraviť. Viem, keď príde dieťatko, kde si z dvora a pláče, tak maminka sa spýtuje, dieťa, čo ti je? Čo ti, môj synček, dcérka? A to dieťa ukáže možno prštek a vieme, že tu padol som a bolí ma prštek. Alebo škrabol som sa, to už jedno. Však vy, maminky, viete veľmi dobre, keď vaše ratolesti aj ockovia prichádzajú. A my vieme, že to miesto maminka možno chytí tú ruku a pofúka, možno nejaká väčšia rana, tak to obviaže a pritúli. A pritúli si to dieťa k sebe. A my všetci potrebujeme to pritúlenie, pretože naše vnútro je plné takých boliačiek a zranení. Aj posledný týždňom som veľa tak riešil mnohé také zranenia, mnohé také boliačky, aj u detí, ktoré bolo vidno, že sú dôsledkom rodových záťažeností a hriechov. To je naozaj veľká bolesť, keď vidíš, že dieťa krásne trpí
A vidíte tam naozaj v tom rodovom rozmere, že tie hriechy rodičov, starých rodičov sú také jasné. No my všetci potrebujeme toho pritúlenia. Veľkrat tak hovorím ja, si pamätám, v Brezni Mazorníko, kde som bol, tam bol, dnes začíname Don Bosco, deviatník, Don Boscovi a najväčší kostol na Slovensku, aj najkrajší je určite Don Boscovi v Brezni Mazorníkove. A si pamätám raz tak, také kyšasonky, také mladé slečiny som spovedal raz za radom a potom tam sa rozrešenie, taká nejaká petnáctka. A dal sa rozrešenie, tak dieťa, choď. Čo ešte? Ešte ma pán fára postískajte. Tak. A mňa otec veľmi tak stískal, tak som taký veľmi vďačný. A to ťa mama, či to ťa otec nepostíska? Že nie. Ani otec, ani mama. Tak mi to dieťa povedalo a slzy mala v očiach. Slzy mala v očiach. A priznám sa, raz som tiež spovedal, keď možno 70-ročného chlapa, som na rozrešenie a cítil som, aby som tak veľmi objal v spovednici. Tak som pritisol chlapsky a tak cítil som, ako sa on chveje. Ako taká osika. A cítil som, že naozaj Boží duch naplňa. Možno v živote tiež nebol poriadne postískaný takou Kristovou láskou. A to sú také momenty, ktoré všetci tak niekedy pociťujeme viac menej. Určite každý máme tú rezervu v tom rozmere. A Boh sa chce dotýkať nás, chce to Božie slovo, ale tie sviatosti. A vždy tak hovorím veľakrát, že na svetú spoveď nechodí preto, aby ste sa umýli. Ale pre všetkým ste boli postískaní nebeským mocom. Skúste s takouto myšlienkou ísť na svetú omšu, na svetú spoveď a vnímať, že to nie je len, že vyklopím naozaj ten náš hnoj tých hriechov, ale určite poprosím kňaza, aby mi dal požehnanie, aby ma uzdravil, aby mi dal, možno vložil ruku a požehnal ma a pre všetké by som cítil objatie, uzdravenie nebeského Otca. To všetci potrebujeme. Veľmi. Poprosím aj kratučko modlitbou. Nie som tak myslel aj na Libanon. Vieme, že patronka mieru a pokoj v Libanoni a v tej blízkej krajinách okolo je práve Miriam Boardová, malá Arabka, ktorá bola, vieme, že Abiline sa narodila, kde tam storočí žila, do karmelitánskeho spoločenstva a bola aj rok v Libanone, v Bejrúte, tak tam často myslím na to a rád sa modlím tú modlibu, ktorú mnohí vás poznáte aj na spomeň, tak sa pomodlím aj nás Duch Boží, bola veľká ctiteľka Ducha Svätého. My to všetci potrebujeme, Ducha Boží, aby sme chápali tie veci v jeho svetle. Svetle a prítomnosti lásky Ducha Svätého. Tá modlitba znie. Duchu Svätý, osvieť ma. Láska Božia, stravuj ma. Vôjď ma na cestu pravdy. Mária Matka, sprevádzaj ma. Požehnaj ma s Ježišom. Ochraňuj ma pred každým zlom, klamom, nebezpečenstvom. Prameň mieru a svetla, príď, osvieť ma. Som hladná, som hladný, príď, nasýť ma. Som smedný, smedná, príď, osviež ma. Som slepá, slepý, príď, daruj mi zrak. Som chudobný, chudobná, príď, obohať ma. Som nevedomý, nevedomá, príď, pouč ma. Duchu Svätý, celý sa ti odozdávam, odozdávam. Duchu Svätý, tvoj úlohou je zoznámiť ma s Ježišom. A apoštoli žili s Ježišom dlho, aj tak mu správne neporozumeli. Ale keď si prišiel ty, Duchu Svätý, konečne ho pochopili. Aj mne môžu dať túto chápavosť, Duchu Svätý. Príď môj tešiteľ, príď moja radosť, príď môj pokoj, príď moja sila, príď moje svetlo. Príď, osvieť ma, aby som našla prameň, pri ktorom môžem uspokojiť svoj smet. Takže Miriam Boardová, roduj za nás a pomôž nám. Moji milovaní, určite tie texty, Svätého písma, ktoré sme dnes poučili, sú také krásne. Možno taká otázočka, trošku pre spýtovanie svedomia,
ktorí z vás ste možno, však nemusíte ani dvíhať ruky, ale ktorí z vás ste možno posledný mesiac alebo možno od Vianoc prečítali si pol hodinu Sväté písmo s úmyslom naozaj prijímať ho ako pokrm od Otca Nebeského. A my vieme, že za pol hodinu čítam Sväté písma môžeme získať aj plnomocné odpustky. Toto nám cirkev ponúka ako veľkú milosť. A vieme, že máme s tým problémy, určite. Vieme, že ten čas míňame všeličo. Ale na to, aby sme počúvali nebeského Otca, Ducha Svätého, Pána Ježiša Krista, na to čas nemáme. Určite sme, Pavel, prichádzame, aby sme boli uzdravení z našich prevšetkým fyzických chorôb, ale málo vnímame, že máme choré srdce, choré zmýšľanie, choré to duchovné srdce, že tam je málo Krista. Málo vnímame Božiu vôľu, málo máme sílu plniť Božiu vôľu. Všetko veci, ktoré všetci potrebujeme. Určite aj mnohí kazatelia tej dnešnej doby jasne poukazujú na všeličo, čo je naozaj bolavé aj v našom národe, v politike, aj v cirkvi. A aj v našich rodinách vidíme to. Ale chceme naozaj Kristovo láskou to riešiť a liečiť. Včera som mluvil spolu brata Mareka a ten mi ukázal kázeň Ladislava Ostraka, ktorý už starší pán, myslím, že okolo 70-ky môže mať. A veľmi krásne v šaštine, ak ste pozerali, počúvali tú kázeň, rozvinul, myslím, necelých 14 minút. A jasne hovoril, pretože bol, myslím, tam je hladný patron tej rehole svätý Pavol Pustovník, kniha to má na freske, tak kázal na túto tému. A naozaj, že čo by sa tak mohli vnímať? Čiže vieru. Poslím sa vieru. On žil na prelome 3. a 4. storočia. Vyše 100 rokov sa dožil. Jeho ostatky sú Arles. Boli sme tam asi pred 4 rokmi s farnosťou, niektorým členom farnosti. On tak veľmi rád a tu máme krásnu fresku tu na Víťaznom oblúku. Hovorí, že vieru. A on to krásne rozvinul, doporučujem si počuť tú kázeň. A jasne hovorí o tie, ktoré sú veľmi potrebné poliečiť a uzdraviť. Naozaj je vynikajúci rečník, kázateľ. Pozbudil aj mňa veľmi. Som sa potom zamýšľal nad tým, že ako to také rozmeniť. Som mal živú vieru, dar veľkej viery. Aby táto viera bola naozaj v našom praktickom živote. A poukázal na to, že sme za posledné roky naozaj strátili tú identitu takých tých skutkov, malých, možno väčších skutkov, praktizujúcich vo viere okolo nás. Viete, ja som z Brusna, Brusňan som, 13 rokov, bol som Selčan. A tam priznám sa, je však hlboký socializmus. Ako mládenec som prišiel na poštu, na Konzumu a pochválne buď Pán Ježiš Kristus. Toto meno zaznelo. Aj teraz idem desiať na úrad a bude pochválne buď Pán Ježiš Kristus. Toto meno je sveté. Toto meno je silné. Nie je iného mena, v ktorom by sa boli spasení. Ďalej hovorí aj o tom, že sa ide pozdraviť a pozbudiť. Pán Boh pomáhaj, Pán Boh uslíš. Určite modlíme Anjel Pán, ktorý sa modlíme pred svetou omšou, bol súčasťou raného, večerného alebo obedného času. A kde si to tak zišlo? Keď som prišiel v roku 2000 na Mazorník, veľká škola, vyše 1000 detí, hádam to bolo, som učil 18 rodín náboženstvo týždenne. Z toho asi len 9 hodín platené som mal, ale to je taká radosť. A priznám sa, deti som učil, modlite sa, alebo zdravte sa, pochválen Pán Ježiš Kristus. A sa rozprávil raz s pánom riaditeľom v tej chodbe, tej vestibule a teraz deti išli, riaditeľ a ja, pochváľ Kristus, trikrát zaznelo. Som taký hrdý na tie deťorence, ktoré išli okolo, no len takhle zarezenovalo. A to sú také detaily, o ktorom hovorí aj ten kazateľ, a mnohé iné veci, ktoré fakt potrebujeme, aby sa obnovili seba, ozdravili seba a posvetili priestor, kde som, rodinu, farnosť, národ, prácu, kdekoľvek som a kdekoľvek idem.
Potrebujeme, aby nás Duch Svätý viedol v tých detailoch, v tých výrazových rozmeroch, gestách, na to, aby túto klímu na Slovensku, ale aj v našich rodinách všade sa ozdravili. Možno len tým pozdravom, aby to meno zaznilo v tom éteri Ježiš Kristus, ktoré je vyjadrené zo srdca, z hĺbky srdca, vo viere v láske. Pána Mária Medžugorje tých posledných často hovorí rodinám, aby sa postavili na prvé miesto Krista, ale aj postavili aj Božie slovo v našich domácnostiach. A hovorí nám v jednom posolstve: chcem vás všetkých požehnať a povedať vám, toto sú dni milosti. Chcem vás naučiť a pomáhať vám ísť cestou svetosti. Je mnoho ľudí, ktorí nechcú rozumieť mojim posolstvám a brať to vážne. Ale čo hovorím, ale preto vás volám a prosím, aby ste svojim životom, aj každodenným životom svedčili o mojej prítomnosti. A samozrejme, ona ukazuje vždy na Krista, na svojho syna, vždy. Ak sa budete modliť, Boh vám pomôže odhaliť skutočný dôvod môjho príchodu. Preto, milí deti, modlite sa a čítajte Sväté písmo, aby ste skrze Sväté písmo odhalili posolstvo pre vás. My potrebujeme poznať Božiu vôľu. Dennodenne sme vystavení na tých križovatkách života, či väčších, či menších, to aby sme jasne videli, čo Boh chce. Veľakrát vy, milé gazdinky, máte problém, že čo uvariť. A veľakrát mi raz jedna maminka hovorila, že tak ma naštvali tie moji chlapi doma, že čo chceš? Uvar, čo chceš. Hej? Ale by som bol taká rada, keď povedali, tak chceme halušky z brinzov a so škvárkami, alebo ja nie, zeleninu polievočku. To rada spravím. Možno ste aj vy zažili, že nie, tak detail. Ale možno aj ráno, páne, čo mám variť týmto mojim chlapom, hej? Alebo že chlapka varí mojej manželke a deťom. Hej? Aj to vložiť, aj taký detail vložiť do režie Ducha Svätého. Samozrejme, nie, nielen to, ale ostatné veci, väčšie či menšie. A samozrejme, aby som pre všetkým spoznal a plnil Božiu vôľu a kráčal to život. Aby som vedel dennodenne čerpať silu z Krista. Z Eucharistie, z Božieho slova, z modlitby. Som si všimol, priznám, za posledný čas, keď mám aj adoráciu kaplnky, a niektorí ľudia prídu, alebo ich riešim, tak zaujímavé, keď sa modlíme, keď vystavím sa z oltárna, tak nedívaj sa na Krista. Na chlieb, ktorý je v tej monštranci a ktorý je živý Kristus medzi nami. Nedívaj sa. Niekde upozornil. Hej. Modlite sa na ukrižova Krista alebo na tú Eucharistiu. Vnímajte. A to je to možno, čo by som chcel dnes prosiť Charbela Maklufa, ktorý bol naozaj majster, keď sa pripravil sa tú omšu. Sú už sa tú omšu skúšia veľmi, veľmi zbožne. A keď ďakoval Bohu za omšu, on adoroval. To potrebuje všetci vnímať, adorovať Krista. My vieme, že potom aj ten praktický život, ak by sa načerpali naozaj silu ducha vo svätej omši, v adorácii, v modlitbe, tak by mal inú hodnotu. Inú hodnotu. A to vkladám aj pre seba, aj pre vás všetkých. Charbel ako vyproznám dar koncentrácie, dar milosti poďakovania, prípravy na svätú omšu. Dar vnímania toho Božieho slova. Tiež, aby sa naozaj prežívali skúšne Duchu Svetom aj ten kánon svätej omše. Tú modlitbu eucharistickú. My veľa času vypíname, lebo veľakrát naozaj máme tu to naše vnútro kontaminované všelikými samozrejme správami a internetom a televíziou a všetkým možným balastom. Sa nedá. Sa hodí očistnú hlavu. Charbel Maklouf ako pustovník sa usiel koncentrovať na to Božie. Na tú pravdu, na tú realitu Krista. Cez Božie slovo, cez Eucharistiu. Pred rokom môj priateľ Júko Iskra mal kdesi kázeň a bol som aj prítomný. Hovorí jeden taký krásny príklad, už taký v detailoch, už to vám nepoviem, ale tá podstata je tam. A ten príklad ma veľmi oslovil a občas tak spomením také občerstvenie pre všetkých.
bol mladý kňaz, neviem, či to bolo v zahraničí pravdepodobne, ktorý dostal farnosť a v tej farnosti taký horlivý, snažil sa fungovať, ale cítil, že mu nejako ubúda síl, taká slabosť, malátnosť. A snažil sa žiť, možno, jesť viac možno vitamínov alebo nejaké iné prostriedky, ale nič nepomáhalo. Išiel na vyšetrenie, zobral mi krv a ten lekár tej nemocnici pozerá, drahý duchovný oče, máte veľmi agresívnu leukémiu. Vaša krv je otrávená. Máte pár mesiacov života. My vieme, že to je diagnostika veľmi, diagnóza veľmi, veľmi boľavá. A ten, chodte domov, poriešte si veci, príďte sem, budem sa snažiť nejakou liečbou vám to pomôcť a trošku predĺžiť ten život. Asi takto hovorí ten lekár tomu kňazovi, ktorý, mladému kňazovi, ktorý bol určite z toho veľmi, veľmi prekvapený, nemilo, samozrejme. A po nejaký čas prišiel tej nemocnici späť. No a samozrejme prijali ho. Samozrejme hneď tie výsledky, odber krvi. No a keď boli tie výsledky hotové, tak zavolá si ho ten lekár a pozerá na ten papier. Pozerá ten papier a krúti hlavou. Nechápe ten lekár, že čo je, pozerá sa raz a prosím späť, ešte raz odber krvi a čím skôr potrebujem tie výsledky tohto pacienta, čím skôr opäť odobrať ten krv, tú krv a myslíš ešte tretíkrát. Ako vám je, hovorí Paul? Ako vám je, pán farár? Viete, čo, lepšie mi je. Cítim takú úplne takú radosť života, takú sílu, ktorú som predtým nemal. Čo ste robil? No, čak, ako ste mi povedali, bol som doma, zariadil som si veci, padol som do dekanovi a zastupujú ma kňazi. A čo ste robil ešte? No, slúžil som nedelnú svetu omšu a tak som sa aj trošku rozlúčil s mojimi farníkmi. A čo ste ešte robil? Prečo, pán doktor, spýtujete? Pretože vy ste úplne zdraví. Vy ste úplne zdraví. Nechápem. Vaše výsledky pred vyšetrením, keď ste prvýkrát vyšli, teraz ste to berli krvi. Tam nie to stopy po tej leukémii. No ale ešte jedna záhada, ktorú neviem vysvetliť. Je tam úplne iná krvná skupina. Toto nechápem. Čo ste robil? Ten kňaz sa zamyslel a hovorí, viete, pán doktor, keď som slúžil tú poslednú svetú omšu, tak som, viete, tam obetujem ten chlieb a tú vodu, víno z vodov a dáme to nášmu nebeskému Otcovi, aby Duch Svätý v tej moci to premenil na telo a krv. A ja som si tak pomyslel, Bože, no čo ti dám, Pane? Čakú biedu mám. Pane, vezmi si moju otrávenú krv. Toto ti obetujem. Tak som to asi nejako povedal. Ten kňaz hovorí. Ten lekár vypleštené oči hovorí, Kristus vás zobral doslovne. A teraz sa pýtam, nemáme všetci, aj ja, aj vy, môj milovaný, obrovskú rezervu naozaj prežiť hlboko svetú omšu. Hlboko vo viere prežiť svetú omšu. A samozrejme, prežiť ešte hlboko vo viere počúvanie Božieho slova, Bohoslúžu slova. A my to Božie slovo sa nás dotklo, posilnilo, uzdravilo, oslobodilo nás. A možno práve to je dôležitý aspekt, aby sme od dnešného dňa, od tejto hodiny naozaj prosí Šarbela, aby nám vyprosil hlboké prežívanie Eucharistie, hlboké poďakovanie za dar Sv. Omši, hlboké prežívanie prijímania eucharistického. Pred asi nejakým časom som trošku hovoril a pozdúzoval mojich farníkov, skúste tak vnímať veci, aby sme možno aj hodinu po Sv. Omši, možno aj o dve hodiny uvedomili si, áno, Ježiša mám pri sebe. Vedeli ho poďakovať, poprosiť. Uvedomiť si ho prítomnosť. Nejaká mystička spýtuje Krista, dokedy si v nás, Ježiš? Dokedy po prijímaní si v nás? A Ježiš asi odpovedal v tom zmysle, že dovtedy, pokiaľ
ty chceš, aby som bol u teba. Pokiaľ ma ignoráciou nevyhodíš. To je tiež taký malý impuls pre nás všetkých. Vnímame Krista, keď príjmame Eucharistiu. Možno nedelu ja ťa utiaľ, na Svetu Omši a príjmaní aj po obede, aj na obede, na po obede, aj večer. Ježi, ďaká, že si tu, pri tom mojej kaplnke srdca. Cítime, že to sú rezervy na všetkých. Poslanie otca Šarbala bola je neustále dokázal, že Boh existuje. A na jeho príhovor svojim služobníkom ako na zázraky, pretože chce dobro, naše dobro, našu vieru. Zázraky nám dávajú možnosť svedčiť o Spasiteľovi, Ježišovi Kristovi. My sme stratili takú solnatosť, taký akcent naozaj to z tých svedkov. Si pamätám, v Brezne Mazorínke prišiel nejaký poštár doniesol nejaký balíček, som utvoril a čo si mi povedal, nie, problém. Tak balíček položíme sem, chodbe a pomôži sa nad vami. Som sa pomodlil nad tým poštárom a nad tým doručovateľom, položil som ruky a modlil som sa krátučko. A potom jedna známa z pošty hovorí, a čo si ty robil s tým chlapom? Už boli vymenení. Boli vymenení, když prešiel. Tak som sa pomodlil. Mal problém, sa pomodlil. Mním, ako Boh koná. Ako Boh koná. Eliáš Velár spomína taký príbeh. Žena, ktorá mu nejakým spôsobom tak trošku otravovala. Pretože mala nejaký problém s dcérou. Nejaký detail si nepamätám. A prišla za ním a len tak, Eliáš Velár, len tak, čo si sa položil ruky a požehnal a krátko pomodlil sa. A skôr tak, viete, keď sme unavení, sami vieme, nie sa vždy otvorení a citlí a vnímaví. A na druhý deň prišla a svedčila. Otec Eliáš Vela mi uzdravil komplexne môj dceru. Včera sa pomodlil aj zdravá tá dcera. A si uvedomil potom, Pane Bože, ale ja som to tak nejako tak neochotil, ale Ty si konal vo mne, Pane, vďaka Ti. Ty si konal aj cez môj neochotu. Možno takú nelásku k tomu blížnemu. Ale Ty si konal. Cez tie gestá, tú krátku modlitbu. Boh chce konať. Šarbel hovorí, ale Kristus vie, čo je v vašich srdciach. A preto ich túži čo? Premeniť. To je nádherné prorodstvo, myslím, z Ezechiela, ktorý hovorí, vezme naše kamenné srdcia a urobí naše srdcia jemnocitné. Srdcia z mesa. Potrebujem dať všetci dnes na oltár, Bože, daj moje nechápavé, ťarvavé srdce, kamenné a premi ho Ty, Pane, svojou uzdravujúcou mocou, mocou Ducha Svätého, ktorý v epikléze, keď zvoláva kňaz na tie obete dary Ducha Svätého, aby to premenil. Uzdravil, oslobodil. Nehľadajte pravdu nikde inde, iba u Krista Ježiša. Keď ho spoznáte, spoznáte pravdu, získate slobodu a lásku. Kristus chce, aby ste boli slobodní a naučili sa milovať v Duchu Svätom. V Duchu Svätom. Nepochybujte, že s ním zvíťazí nad každým zlom. A už také povzbudenie, 24-ročná mladá žena, Mansur El Mohajrová, narodila sa telesne postihnutá, mala pravú nohu kratšiu 10 cm. Si predstaviť. Napriek kritickým postojom a pochybnostiam rodiny neustále prosila Boha pomoc. Naprosto to Šarbela, otca Šarbela. Chorú končatinu si potieral svetenou vodou a zeminou z jeho hrobu. No i ateistický by som povedal, takí mudrlanti povedali, to jej preskočila. Aby si ako hlinou natierala krátku nohu. To je šíbe. Si predstav, nie? Kraj v našich kresťanských rodinách. Si taký bigoťák. Čo ti už preskočilo z toho, že chodíš každý do kostola? V jednej dedine ešte skočí možno. Je kňaz, zastaneho kňaza, je no farníka svojho a tak vy ste taká katolícka jediná, tradičná. Každý deň v kostolíku ste, ale nechodíte tak na sväté príjmanie, deň hoci každý v kostole. Prečo? Pán farár, sa hambím, že by ma chlapi v krče ohovárali, že som svetuškár. Katolícka dedina, viem aj názor, aj viem, kto to povedal. Páne, čoho sa bojíme? Takže skorá si natierala svetelnodová zeminou z jeho hrobu.
A po nekom čase sa noha predĺžila sama. Ustala aj triaška, ktorú mala táto mladá žena, ktorú vtedy cítila. Dokázala riadne som s nej chodiť a mnohí tí svedkovia, aj ateista, emir Malik al-Arsan, sa obrátil. Ako dnes potrebuje tento svet v nás živú vieru, ktorá by bola pretelná do tých skutkov. Do tých skutkov. Viete, no, ja som obyčajný dínsky farár, ale chodil som aj za sociku a som aj na vojni a ja som nemal problém aj za sociku sa postať v reštaurácii a pomodliť sa, keď sa kdesi boli, aj zaspívať. Ale teraz, keď ten kňaz hovorí, prežináme sa pred tým krížom, keď ideme, alebo zavoláme, keď ideme auto, možno popri kostole, kde je tam Kristus prítomný, pozdravíme ho. Také ešte také detaily. Všetko aspekty viery, ktoré nás dáva silu a vedie Duch Boží. Duch Boží. Možno na záver, tie čítanie si fakt tak premeditujte. Ten Kristov program, ktorý pán Ježiš čítal, keď prišiel do tej nazareckej synagógy, keď mu podali ten zvitok, rozvinul to Izaiáša, našiel tam, myslím, to je 60. asi prvá kapitola, je Duch Pána je nado mnou. Ma pomazal. Aby som hlásal radosť zväz chudobným. Chudobní sú okolo nás aj tí, ktorí majú obrovské konta, obrovské naozaj majetky, sú chudobní v duchu. Alebo chudobní sú, samozrejme, že nemajú vieru. Sú žobráci. Za to si nekúpia väčší život. A Kristus hovorí, že aby tí, ktorí sú zajatí, že budú prepustení, slepí, že budú vidieť, slepí, že nevedia, aký zmysel a cieľ života. Nevedia, že každý z nás sa stvorí preto, aby sme raz boli občanmi neba. Teraz sme kandidáti neba. Ale máme byť občanmi. To Boh chce. Boh nás preto stvorí, aby sme raz boli v nebi. Oni to nevedia. Kto im to má povedať? Markíza? Alebo nejaká ateistická, neviem čo? Nie, my. Utláčaných prepustených slobodu. Utláčaných prepustených slobodu. Viete, koľko? Tak my sami cítime akrát útlaky. Útlaky, či väčšie, či menšie. Keď sa nevieme vymaniť možnosť otroctva sledovania televízie alebo otroctva iných vecí na úkor naozaj čohosi Božieho. Ohlásiť Pánu milosti rok. A viem, že Boh je stále aktuálny. Boh je aktuálny medzi nami a chce, aby ten jeho rok alebo čas milosti sa všetci pociťovali. Aj v našich rodinách, v našich farnostiach, v našich fabrikách, v našich školách, v našom parlamente, v našom kabinete vlády, všade. Tak, drahí moji, prosím aj Šarbla s tým, keď máme ten jeho deň modlitbový, aby nám dal vyprosil od Boha dar naozaj Ducha Božieho, ktorý nás uzdraví, oslobodí, posvetí, ktorý nám urobí inakšie srdce. Keď Saul bol pomazaný, keď mu hovorí Samuel, pomazal olejom, a Boh ti urobí inakšie srdce. Prosím za to. Všetci potrebujeme mať srdce plné Krista, jeho lásky, jeho ducha, jeho odvahy, jeho evanjelia, jeho lásky a slávy. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus.